Jeden mi tu chýba motýl, je to drevený motýlik, ktorý som mal na castingu v Košiciach, že je dutý, že len okraj. A toto je jedna parketa. Toto bol prvý. Toto som ešte nemal a k tomu mám takéto manžetové gombíky. Aha, tuto je. Lebo som to dostal od niekoho, na koho som zavudol, ale tuto je, že to je voodoo. Ale manžetové gombíky, potrebujem čiernu košelu, to ešte len bude. Toto bol taký, že ma teší, že to je z podprsenky. Gumička, podveskový pás. Toto je fajn. Toto je tiež veselé parketové štúdio. Toto mám od programového, boli za ním ľudia zo strednej školy odbornej, ktoré vyrezávali túto vec. Tu mi kúpili dievčatá kostymérky, to je frajerina. Ale mám, že bol zlacnený, lebo stál nejakých 35, čo je že šialné. Toto tu je čitateľné, toto je čosi. Dostal som medzi tým aj poštu, pravidelne dostávam od Erika z Írska, rôzne, vlajkové, a toto je nová vec, toto je, že modelári všetkých krajín, spojte sa. A ešte také ľudové, ale zaoblené. Výborné, viete čo? Že treska, to je vareškový typ. Toto sú dva nové. To sú od Bodliakov. Tu mám aj manžetové gombičky, všelijaké. A toto slávnostne otvorím, to som tiež dostal. Je to veľmi milé, ľudia, akože fakt. Koľko máš tých motýlikov do kostýmu? Á, tu to píše, že od koho, to je premiéra, počkaj. Píšete mi, ty hajzel. Volám sa Laco Murín, mám 37 rokov, som z Brekova pri Humennom. Pri Humennom je Brekov, hore je hrad, o zrúcaninu ktorého sa starajú, už akože fakt veľa makajú, chodia tam študenti makať v lete celý rok. A prezimoval tam raz Matej Korvin. A dokonca sa v nejakej kultúrnej vrstve našlo sklo. A tá vrstva bola okolo neolitu, čo je... Nemohli vytvoriť takú teplotu, aby bolo sklo, čiže tam musel byť veľký požiar nejaký. Takže tak. A s manželkou Marianou, dcerou Emkou Laurou, 11-ročnou a synom Filipom, 7-ročný, sú fanúšikovia. Musím im niečo poslať. Adresu máme do Brekova, alebo sa zastavím. Brekov. Tak... Dostal som také čosi. Enak loga si robia ľudia. Tu nepíše nič, to môžeš zobrať. Dobre, nie? Tak takto. No a koľko ich máš tých motýlikov, že kúpiaš? Vieš čo, nepočítam. Mal som veľký smútok, pretože som mal pocit, že som strátil. Tieto napríklad tu, tieto sú všetky moje. A tieto nie sú, hej. A to som mal som také, že... k obleku, že trošku do modrá. Akože z domu normálne sú? Hej, vlastne. A si predstav, že som chvíľu žil v tom, že som ich postrácal. Mám ich vlastných, mám okolo 30. A tieto drevené, táto drevená zbierka, jeden tu chýba. Musím ich normálne, vždy na jar, dievčatá z kostýmerne. Musia to takou leštenkou ako na podlahu, normálne. Dať vosk pryč.